A budeš tu takto pekne celý čas svetkať a ani nebudeme vedieť, že si tu. Toto nie. Nie? Tak nie. Máme tu nové video z vašej obľúbenej série Riešime, kde vždy riešime nejaké vaše divácke príspevky. A tentokrát to budú Red Flags a Green Flags podľa vás, mojich divákov, čo vidíte ako Red Flag a Green Flag na partnerovi. A prizvala som si túto špeciálnu hostku, ktorou je Nina, ktorú možno poznáte z TikToku, kde tvorí veľmi zaujímavý obsah, takže ju tam bežte sledovať. Tak, tak, čo tvoríš, Nina? Predstav sa. Taký myš máš naučné videá, cestovateľské vlogy, vtipné videá. Teda neviem, či sú vtipné. Nina je veľmi vtipná a inteligentná, takže preto som si ju pozvala do tohto videa. A niekedy sa vlastne aj zaoberáš takými vzťahovými, či už partnerskými alebo medziľudskými vzťahmi, takže myslím, že táto téma neviem. Red Flag, keď je fanatik do aut a polka jeho Instagramu sú fotky z jeho Feldov. Považuješ to? Čakala som, že to nejak uvedieš. No. Celkom áno. A tak záleží, ale väčšina mojich haterských komentárov, čo mám na svojom TikToku, je od mužov, ktorí majú profilovku s autom, takže nejaká korelácia tam bude. Ja by som to možno nebrala úplne ako red flag, ale skôr taký náznak toho, že asi nie sme úplne z toho istého cesta, aby som to tak pekne korektne povedala. Tak ja som nevedela, že Felda je Felicia, takže neviem, či my sme si úplne rozumeli, pretože po autách viem, že nič. Ale to je možno dobré, lebo by ťa dokázal očeriť aj tou Feliciou. Ty by si nevedela, že v akom, vieš, brebríčku aut, kde sa to je pravda, to je také Bugatti pre mňa. Takže tak, ale zase ja si na tom ani nejak nezakladám, či môj partner má auto a keď už ho má, či je to Lambo alebo Felda. Tohle bude asi nepopulárny názor, ale myslím si, že je green flag, když borec na prvním rande ví svoj ascendent. Ja som astrology girl, a ty nie, ja takže vôbec, toto bude zaujímavé. Čo je to ascendent? Aj ty si ako kamoška máš akože red flag. Akože občas mi vybehnú také tie, aj ešte neskáry, tak na TikToku, ale podľa toho, že kedy si sa narodil, tak ti akože vychádza iné znamenie ako keby. Áno, je to tvoje ako keby ďalšie znamenie. Okay. Tak viem, čo to je, ale nepovedalo by mi to nič mne osobne, takže pre mňa to nie je ani red flag, ani green flag, len proste nepodstatná informácia, tak by som to nazvala. Pre mňa by to bol green flag, lebo muži väčšinou hrozne opovrhujú astrológiou. Veľmi opovrhujú aj ženami, ktoré to baví, alebo sa o to nejak zaujímajú. Čiže keď vidím, že týpek je voči, že už nie tak do hĺbky, keď vidím, že týpek nie je zaujatý voči ženským veciam a záľubám, tak hneď mi je o mnoho sympatickejší. Čiže z tohto hľadiska to beriem ako green flag. Red flag. Keď automaticky očakáva, že všetko sa zaplatí na polovičku, ale aj tak sa hrá na slušného gentlemana za to, že ťa vôbec pozval. Akože, že ťa zavolal von. Jaj. A je schopný požadovať zaplatiť aj jednu pizzu na poli. Ja nemám problém s platením na polovicu, absolútne. Aj väčšinou ja to vlastne navrhujem alebo vyžadujem. Jedna pizza na poli už je veľká sedlačina aj na mňa. Čo ja si myslím, že som celkom skromná. Čo si ty o tom myslíš? Tak ja neviem, ja žijem v tom celý život, že kto pozýva, platí. Už to nikdy nikam nedávam. Aj kamarát to proste, keď niekoho niekde zavolám a chcem do tohto podniku ísť, tak často zaplatím a nerobí mi to problém, vieš, a už keď proste niekto si lomocov chce platiť na poli, tak je mi to príde také. Ja ešte vieš, keď je to rande. Ja mám celkom taký toxic trait, som to nazvala, alebo už možno to prerastá aj taký jemný fetišik, taký jemný kým. Ja si strašne rada kupujem ľudí, ja to verejne nahlas priznávam, ja si rada kupujem ľudí. Ale akože nie je, že luxusné veci, ale mne strašne robí dobre niekomu niečo zaplatiť a Ja keď som bola mladšia a ešte som takto randila, tak vtedy, kebyže mi niekto povie, že 50 na 50, tak som taká, že ja to vezmem celé, vieš. Ale teraz už čím som staršia, tak som taká, že neviem. A tiež je pravda, že ja takto rada platím skôr za kamarátov, lebo pre mňa to sú vzťahy s väčšou perspektívou, vieš. Viem, že ešte je tam nádej, že sa mi to raz niečím vráti. Nie možno finančne, ale vieš, nejakou, že keď mi bude na hobby, tak ten človek pri mne bude. Čo pri tom mužovi? Tak on ten týždeň pravdepodobne ďalších 5 žien takto volá na rande a preto si to chce splitnúť, vieš. Mm. Sú zasa ženy, ktoré sa chodia len takto nažrať, vieš. Takže chápem aj tú mužskú stranu. Totálny red flag pre mňa u mužov vo vzťahu je, keď v niečom pochybia a chybu si nepriznajú a hádžujú na druhých.
Ja súhlasím, to je red flag, ale nedávala by som to, že iba na mužov. Mm. Celkovo, keď si človek nevie priznať chybu, tak je to dosť zlá vlád. Súhlasíš? Súhlasím. Hey, myslím, že tu nemáme veľmi o čom debatovať. Mám tu takú zmes, že niektoré sú veľmi jasné a evidentné, že sa nemáme o čom baviť, a niektoré sú také, že celkom osobné alebo také personalizované, takže rada by som sa k ním prehrabala, ale poslali ste mi ich asi 100. Toto je zaujímavé, ako green flag vnímam to, keď má rád mačky. Áno. A ja to tak vnímam a videla som raz jeden TikTok, pretože teraz je doba, kedy sa všetci edukujeme na TikToku a už nás vôbec nezaujíma žiadna exaktná veda, že ľudia, ktorí nemajú radi mačky, ich nemajú radi hlavne preto, že mačky sú veľmi nezávislé, kdežto pes je... takéto zviera, že aj keď ho majiteľ udrie alebo na ňo nakričí, tak pes vždy dolezie, vieš? Mm. Že pes ťa má rád vždy a stále. Kdežto mačku si musíš získať a ani potom nemáš zaručené, že tá mačka ťa bude zbožňovať. A že tým sa na ľuďoch vlastne celkom ukazuje to, že... Vieš, čo chcem povedať? Už je veľmi pokročila. Videla som tiež také TikToky, takže viem, ja som už tiež edukovaná. Predpokladám, že by ste to pochopili, alebo ste tiež tie TikToky videli. A snúbenec nemá rád mačky. A tak zase ono to nemusí byť také deep, no proste nemá rád skôr, že on sa ich skôr bojí. To je to, že nemusí to byť až také deep, no ale že u veľa ľudí je to práve tým, že pri mačke si musíš tú jednu dôveru získať a psa si môžeš doslova nagrúmovať, vieš? Mačka je taká, že ťa má väčšinu času v piči proste, no. A není z teba odvarená, vieš. Presne to. A niektorí muži to... Chcú, aby z nich bol každý odvarený. Presne tak, tak sme sa k tomu predsa len spoločnými silami dopracovali. Green flag. Keď si druhá osoba pamätá malé detaily o niečom, o čom som hovorila a dokonca som sama na ne zabudla. To sa mne minule stalo a bolo to veľmi milé. Tiež som si to v hlave dala do toho chlievika, že green flag. Hej, to je dosť green flag. Pokiaľ máš partnera, ktorý má nejakú pamäť. Hey, listen. Nepočkaj, keď máš nejakého pikera, ktorý je zosmažený mozog už 10 rokov, tomu sa to odpúšťa, hej? Hej, chudáčik, nemôžem. A keď to už je vlastne asi celkom blbý začiatok, že vôbec také partnera nechce. Okay, asi sme sa dostali niekam, kde sme nemali. Red flag, opäť na tú zvieratkovskú tému. Keď človek nemá rád zvieratá. No, to je totálne. To absolútne súhlasím. Ako môžeš nemať rád zvieratá? A nie je to len tým, že my dve sme psíčkarky, alebo teda ja som od raného detstva vždy mala radšej zvieratá ako ľudí a tak to už aj navždy. Už sa to bude vekom tak zhoršovať. Mm. Radšej nech nemá rád deti ako zvieratá. To je green flag pre mňa. V tomto momente pribudlo 30 odporných komentárov a 50 dislikeov, ale mne to nevadí. Nepotrebujem, aby vyslovene neznášal deti a bol na ne zlý. To nie. Ale keď o ne nemá až taký záujem. Ale vieš prečo? Lebo z toho logicky vyplýva, že ma nebude tlačiť do toho materstva, po ktorom to ja pravda. Netúžim. Ale tak vieš, môj ex tiež nemal rád deti a teraz jedno má, takže to ti očividne nič nezaručuje. Najväčší red flag, aký má môj frajer je... Ty si jak všetci ostatní, keď točíme to, vy mi tam všetci čumíte. Ja to neviem zaostriť, mňa zaujala tá reklama s tými sukňami. Počkaj, ja ich oscreenshotujem, ja vám ukážem, čo ju zaujalo. Ja som rozmýšľala, že čo to je, sú to urny, sú to sukne? Dámske športové teplákové sukne, Nina, si si istá, že ešte nechceš to dieťa, lebo už očividne máš také modné chute, vieš, také, že vieš, na ihrisko praktická sukňa tepláková. Najväčší red flag, aký má môj frajer je, že mu matka aj v 20 rokoch striha nechty na nohách a nevie si oprať a nevie si navariť ten frajer. Predpokladám, že mama teda asi vie. Stále pri hádkach využíva to, že ho ľúbim a keď nevie čo povedať, čo je vždy, začne hovoriť, nech sa s ním rozídem a tlačí na mňa. A prečo sa s ním nerozišiel? To nie je nič. To je celá slohová práca na tému, prečo s ním nemáš byť, prečo by s ním asi nikto nemal byť, aspoň do toho obdobia v jeho živote. Kým sa naučí ostrihať si nechty. Ale na to, že to tiež nevedel, keď sme sa dali dokopy. Ale kúpil si tie štikačky a už mu to ide. Ale nevedel to nožničkami. Akože ja rešpektujem, že niekedy do toho muža, keď ho naozaj ľúbíš, nie je na škodu trošku investovať tej výchovy takej materskej, ale zase nemôže to byť do nekonečna a tiahnuť sa už navždy, vieš. Ale tak on bol taký, že on to sám chcel sa naučiť. On iba vyzeral tak strašne frustrovaný s tými nožničkami. Moja rada, roziť sa s ním, jednoznačne. Ako mu štikačky na rozložku. Nejde tu iba o tie nechty, keď tie sú dosť také, že... Ale
skôr to, že keď sa hádate, tak sám ti povie, nech sa s ním rozídeš. Dosť taký zvláštny, nepekný druh manipulácie. Zažila som si. Red flag, keď sa partner snaží a dáva úsilie do vzťahu, hlavne na začiatku a časom to klesne a treba mu to pripomínať a dožadovať sa pozornosti. Neviem, či by som to považovala úplne za red flag, lebo môžu tam byť rôzne dôvody, prečo sa to jeho správanie zmenilo. A tak ja neviem, ja tiež nie som úplne taká istá, ako som bola. No však podľa mňa nikto nie. Ale neznamená to, že svojho snúbenca už teraz, hej? Nechajte si zájsť chuť na snúbenca. Ja neviem, čo je Felda a Felicia, takže podľa mňa žiaden muž nemá chuť. Možno by ti to nejaký rád mansplainoval, vieš? Ti sledne do DMs, aby ti vysvetlil, vieš, ako to je oné s tými vozidlami značky Škoda. Tá rutina tam v istom bode jednoducho príde a... Tak neviem, podľa mňa podstatné je mu to povedať. Ale asi to není úplne vec, kvôli ktorej by som sa išla robiť. Asi to nevnímam úplne ako red flag, aj keď chápem, že možno autorka si zažíva nejaký svoj osobný príbeh, prečo to tak vníma. Neviem, záleží, aké sú dôvody a či sa s tým ďalej dá niečo robiť, alebo... To je môj názor. Nič, nechceš dodať? No to akože súhlasím. Dobre, kamarátky mám. No, zapozeral som sa na tvoje prsia, prepáč, že úplne nevypadla nič. Kam? Prsia. Red flag číslo 1. Neznášam, keď človek smrdí, akákoľvek časť tela, pazuchy, ústa. Je to podľa mňa základ, keď človek dobre vonia, viem robiť obrovský dojem, aj keď nie je najkrajší. A tak záleží, keď je to po nejakej fyzickej aktivite v posilke alebo čo, tak... Vtedy to dokážem odpustiť. Ale ak niekto smrdí opakovane a nikdy nevonia, tak to už je také, že ja si sa moc nestaral o svoju hygienu a ja celkom dbám na hygienu, takže by mi to asi vadilo. Neviem, či by som to vnímala ako red flag, podľa mňa je toto taká ešte o mnoho základnejšia vec. Vieš, čo je taký ten, tá nula. Úplne tá laťka je položená, že na zemi. A tam by som dala osobnú hygienu. Keď smrdí, tak si pravdepodobne neumí variť a to, že to neumí. Ale to inak vie, že väčšina mužov si neumýva akože... Viem, preto som si našla toho jedného, čo to robí. Hej? Hej. Prvýkrát som naživo videla, že si muž umýva riť až pri mojom terajšom partnerovi. A preto je... A preto som sa sprchovala som sa s tými mužmi, takže... Ja som sa nikdy na to nezameriavala, ale odkedy som zistila, že nejaký takýto fenomén sa deje a existuje, tak už som taká... A tak možno to robili, ale potajomky, vieš, ale predo mnou sa asi hanbili. Ja som počula argument, že veď sa utieram. Aha, si počula aký? Neviem, či som na to počula nejaký argument. Ja ten, ale videla som nejaké videá alebo komentáre, že alfa muži si nemusia utierať riť. Utierať alebo umývať? Ani, utierať. Prečo? Že príde beta samec a to vidíš, alebo čo? Asi ja. Okay. Red flag číslo 2 je otrasné, keď človek nevie jesť. Nahlas mliaska, preglga, žvácha, padá mu z úst, prská či chlípe. Ak vidím, že týpek nedokáže takúto základnú vec vykonať, ako sa patrí, dávam ruky preč. To je pre mňa red flag, lebo také veci robia deti a neznášam to. Preto nemusím mať deti vlastne. Sú strašne hlučné, uslintanou mlaskané a jak je taký nejaký môj potenciálny partner, tak nie, ďakujem. Toto by som tiež dala do tej kategórie, že podľa mňa to je základ, keď máš tak 15 plus. To ani nedotiahlo medzi red flagy, lebo... To bare minimum vedieť sa najesť slušne. Green flag, číslo 1. Keď nie je veľmi aktívny na sociálnych sieťach. Z vlastnej skúsenosti sa mi osvedčilo, že ak nemá veľa followerov, nepridáva tak často alebo vôbec príspevky, tak taký človek má väčšinou dobre usporiadané hodnoty v živote, viac si váži čas strávený so mnou a má menej zvrátené internetom vymité zmýšľanie. To je zaujímavý príspevok. Napríklad moja mama, bože, teraz si tu úplne expoznem, ale ona má úplnú averziu na mužov, ktorí majú tak aktívny Instagramový ako profil ona. Ako ona. Akože nechcem mužom brať nárok na zábavu alebo na niečo, čo ich baví, ale uznávam, že aj pre mňa je to, a neviem, či red flag, turn off jednoznačne. Nie, to je asi jedno, ale nikdy som ani nebola s nejakým mužom, čo by riešil sociálne siete. Kreátor. Čo som si všimla, až tak často muži, čo trávia veľa času na sociálnych sieťach, tak si tam práve pozerajú ženské a... Alebo vypisujú si hej. Čo je v poriadku, ak sú single? Že vieš, že ja tam proste nechodím slintať nad mužmi. Ináč to je pravda, no. Takto som sa na to nikdy nepozerala.
Že nechcela som to nejak tak ako genderovo deliť. Ja sa tam ale... skôr chodím rozčulovať nad mužmi. Ja som tá žena, ktorá sa tam chodí vystrkovať. A ty tiež tak sa nesmej. Jaká si pokrytec. Tak ale iba pre single mužov. Ja som rada, že to robíš, lebo sa na teba môžem pozrieť. A sme sa v tom zaplietli. A je. Mám takú red flag aj green flag zároveň. To tu ešte nebolo. Keď je chlap úplný arogantný hnusný kokot. Je to dosť odpadové, ale z nejakého dôvodu to vie byť pre mňa aj príťažlivé. To je iba red flag. Určite v tom nevidím žiaden green flag, lebo green flag je niečo, z čoho vyplýva niečo pozitívne, ale z tohto nič pozitívne nevyplýva. A keď je arogantný k všetkým naokolo, tak raz bude arogantný a odporný aj k tebe. A ty vlastne iba čakáš, kedy sa to otočí. Ale veď každá chce toho bad boya, ktorý je láskavý iba k nej. Najväčší red flag je, keď neovláda gramatiku. Tri výkričníky a taký ten... emoji. Áno, priznám sa, som totálny grammar Nazi, ale podľa mňa je hanba, keď človek 18 plus nedokáže vyplodiť zrozumiteľnú gramaticky správnu vetu. Ako je možné, že vyšiel vôbec zo základky? Áno, súhlasím. Gramatika je pre mňa dôležitá. Občas sa chybička vloudí. Hej. To rešpektujem, ale... ale nie v každej vete. No, a nie tri v jednej vete. Hej, no. Nejaké my viem odpustiť raz za čas, keď človek ujde, ale... Môže mať ten človek dyslexiu, dysgrafiu, vieš. Že... zase nemali by sme to tak úplne povrchne odsúdiť. Alebo mohol vyrastať v Rakúsku ako môj partner. Ešte pravda. Preto ešte viac som prísnejšia na tých ostatných, vieš, čo normálne chodili na slovenské školy. Akože nie vždy to musí súvisieť s IQ alebo dosiahnutým vzdelaním. Ja neviem, oni všetky tie veci sú také, že od človeka k človeku, že záleží. Mm-hmm. Když mu vadí, že nejíš maso, lomeno, stravuješ sa inak než on. Môj ex mi vyčítal, že když spolu ideme na večeři, musíme ísť niekam, kde sa najím ja a nemôžeme tudíž chodiť do stejkárny a pokud bychom šli, tak neochutnám steak. Chudáček, muselo to pro nej byť ťažké, když se mnou stejne nikam nechodí. A je. Milujem. S týmto sa absolútne stotožňujem. Mala som raz mať randevu. Mala som ísť na date s týpkom. Mali sme sa ísť najesť. On mal vlastne v profile takú udičku. Že ťa pozve na večeru. Že keď sa s ním mečneš, tak ťa pozýva na večeru, hej? Čo samozrejme zase ja, naivná, skromná hlúpania, aby som to aj tak ako si zaplatila za seba, whatever. Mne sa páčila tá romantická vidina toho, že niekto ma akože vezme, zoberie. A každopádne došli sme k tejto problematike, že ja meso nejem a on bol najprv taký, že v pohode, že mu to vôbec nevadí. No a potom z neho vyliezlo, že on sa aj tak potom ešte pôjde niekam najesť, lebo že jeho vegetariánske jedlo nezasytí. Áno. Že ale vedia, keď zješ kilo zemiakov, tak nasytíš sa s tým zemiakov, to je škrob pre Boha, to ťa úplne zalepí. No a tak rande, ako... nekonalo sa. Aha. Akože ja som mala tiež bývalého, čo ma úplne šikanoval za to, že som vegetariánka, keď sme boli vo vzťahu. Tak potom som si raz na Vianoce dala kapusnicu s mesom. V podstate ma do toho úplne dotlačil. A keď sme sa rozišli, tak sa stal vegánom a šikanoval ma za to, že to meso som začala jesť. Red flag. Toto je podľa mňa... taký dobrý matroš na diskusiu. Keď je jeho ex, teraz jeho najlepšia kamarátka. Ah, takže by som bola najlepšia kamarátka, sa tak nebude. Blízko. Skôr som bola v traumatickom pute, ale... mala som štokholmský syndrom, bola som rukojemník. Neviem, no záleží, čo to najlepšie kamarátstvo obnáša. Hovorím, že to sú také veci, že od človeka k človeku. Ja by som to dokázala si... pohádate sa a on hneď beží k nej sa proste vyrozprávať a vyplakať. A nie, možno trošku... nie len to. Hej, no to už je trošku red flag, ale ak, ja neviem. Ja by som to dokázala práve, že brať aj ako green flag. Lebo zase, keď muž nadáva na absolútne každú svoju ex a každá je, že psychopatka, hysterka, blablabla, tak buď mal fakt nešťastie, alebo sa snaží zakryť nejaké svoje vlastné činy, vieš, že? Akože ja som s nejakými ex kamarátka, ale nemáme až tak blízko. A najlepší kamaráti určite by sme neboli, lebo to mi už príde také too much, aj keď tam už nie sú žiadne city ani nič, ale proste na čo, vieš. A red flag číslo 2. Keď sa na všetkom smeje a nevie byť vážny ani vo vážnej situácii. Aj to by mi asi liezlo na nebyť. Asi by ma to vytačalo. Asi by ma to dosť vytačalo. Ale toto by som možno dala, to som tiež objavila teraz taký nový fenomén na TikToku. Mám 30 a nemám život, reálne. Ale nie, objavila som tam taký termín, že bash flag.
Mm-hmm. To niečo hovorí. Mm-hmm. Tebe, hej, lebo ty tiež si chronicky online. Ty, čo nie si chronicky online, bash flag je taká vec, že je to zvláštne, trošku vás to vyvádza z miery, ale nie je to ani zďaleka tak nebezpečné alebo toxické na to, aby ste sa s tým človekom vyslovene mali rozísť. A toto by som dala ako ten bash flag, že? Mm-hmm. Teraz tu máme vlastne taký protiklad. Podľa mňa je veľký red flag, ak nemá ani jednu kamarátku. Väčšinou sú to totálni sexisti, čo vidia ženy ako menej alebo nedokážu nemať sex s každou. Mm-hmm. To súhlasím. Mm. Muži, čo nevedia mať nejaký vzťah so ženou, ktorý nie je sexuálny a niečo z neho nezískajú, tak... Teda pokiaľ to nie je taký ten hamblivý nerdík, čo celý život presedel pri počítači... Tomu sa to dá prepáčiť. Tak v takom prípade by som spela, že dobre... Ale ten nemá celkovo kamarátov väčšie. Ale má, ale taký, že sa v živote nevideli. Takých, čo iba cez sluchátka komunikujú. To je celkom hot. That's my time. Tu je zase s autami, to nejdem ani čítať. Reflex. Ak v 21. storočí sa ma až dve Tinder dates na druhej schôdzke opýtali, či viem variť. Na iné zaujímavé skills sa samozrejme nedopytovali. Mali ten zoznam ako Fiky Sulík? Čo? To neviem. No, má nejaký zoznam proste. Akože ja piču som moc nesledujem, asi to bude tým. Ani, ale niekde som videla. Donieslo to... sa. Hej. Hlavne, keď ti pek ťa volá do reštiky a nie k nemu na večeru a nenavariť si. Čak, ale variť máš ty? čo na to nechápeš? Vám donesú jedlo, on iba taký... A vieš také uvariť? Také by si videla. Na škále od zapekanky po moriaka na vďaky vzdanie. A moja mama mi robieva takú bublaňu. Vedela by si spraviť? Vedela, ale nie je tebe. Tak. Mám tu niečo špeciálne pre teba, Ninka, si pripravené? Ano. Toto zdáme na záver. I don't know, či to je náhoda, ale z vlastnej skúsenosti všetci muži s menom začínajúcim sa na M sú toxicí. A tak zase na druhej strane každý sme... nejakým spôsobom toxický, podľa mňa. Alebo sme boli v nejakom čase svojho života. To je veľmi dôležité si priznať, že v nejakom vzťahu, v nejakom období, alebo možno aj tak podprahovo celý život, že to také maličkosti, ale je to jednoducho v každom z nás, že nikto nie je úplne bezchybný. Hey, a... Na mne sa dajú nájsť Netflix, aj keď to asi veľa ľudí šokuje, ale... Po tom všetko, čo si to povedala... Zase čaká, že ja niečo múdre poviem. No ja som vedela, že niečo čítať. Keď ma pozrela, že uzavri to proste. Tak ja som taká subinka, vieš, že potrebujem, aby ma niekto viedol. Dobre, tak dáme si posledné, toto je špeciálne pre nás dve. Keď povie, že ženy, ktoré sú na OnlyFans, nemajú úctu, to sa mi stalo a potom ma týpek pozýval v kuse na kávu. Takže predpokladám, že sa jej to týkalo. Aha. Som tak pochopila. Aj nás sa to týka, tak... Akože, keď na to nadávaš a sám ten obsah ešte konzumuješ, čo väčšina mužov pozera porno, tak je to strašne pokrytecké. Ale to sú dve rozdielne veci. Ale za to si neplatia. Vyhonia, ale nadávajú. Vyhoníš, ale ty vrdu prácu nevidíš. Že je to také strašné pokrytectvo. Ja tomu človeku neberiem ten názor, že nemáme úctu. Vlastne ja s ním asi možno aj celkom súd. Čo ja viem, ja sa nejdem nejak bušiť do hrude, že mám k sebe úctu, ja som... Ja si myslím, že mám k sebe dobrý vzťah a nepotrebujem ho nazývať, že úcta. Čo je vlastne úcta k sebe, ja neviem, nerozumiem. Možno, že preto, že ju nemám. Ale akože, čo ja viem, úctu k sebe nemusí mať ani žena, čo je panna a v živote sa ani spodnom prádle neodfotila, vieš. Akože čo, že si nevážiš sám seba, alebo ja neviem. No, áno. Asi to tým myslia. Lebo oni používajú potom to, že vážiš sa samo seba na 4,99 mesačne. A oni nerozumejú, to že... To budeš presne o mne. Máš teraz hlavu? Ja to som taká lacná stále. Vieš čo, toto je jak prostredia zo Scary Movie? Tie dve blondiny na začiatku. Poštážová bytra! Ty nemáš úctu k sebe ani ku mne. No tak ja si myslím, že oni úplne nerozumejú tomu, že to sú len fotky a videá. Vieš, keď vidia herečku nahú vo filme, tak tiež si hovoria, že nemá k sebe úctu? Či keď za to dostaneš milióny, tak ju k sebe máš, alebo ja nerozumiem? Ja to vnímam tak, že na konci dňa pre mňa je tá úcta o tom, že robím to, čo je jednoduché, dobre to zarába a mňa to v podstate aj baví. Pre mňa by bola neúcta k sebe nútiť sa robiť niečo,
čo ma nebaví a čo ma ubíja, čiže... Robiť niekde 12-ky a pičovať od rana do večera na to, aký máš zlý život. No napríklad, že na konci dňa ja som ten človek, čo je spokojný a... Iba iní nie sú s tebou spokojní a to ti môže byť v konečnom dôsledku úplne jedno. Takže akú úctu majú potom oni? Ešte to bude aj strašne veľa nepekných komentárov pod týmto videom a strašne sa na to teší. Dobre, týmto to môžeme asi... Ja už myslím, že nič zaujímavejšie. Strašne sme sa tu opustili. Ja som strašne spotená. Tá úcta sa so mňa úplne poti preč. Vyčíkla ste ma posledná úcta. Dobre, toto bol náš pohľad na vaše red flags a green flags, na vašich partneroch a potenciálnych partneroch. To je všetko od nás. Ďakujem, že si tu bola. Ďakujem. Vám, že sa zabavila. Vidím, že... Tvoj stres mi tu celý čas prdí za hlavou, ale... Zábava. Ja už sa ani necítim. To možno aj na toho muža, čo smrdí, by si si takto zvykla. Dobre, ukončíme to. Napíšte do komentárov hoci čo tam chcete napísať. Už nevládzem vymýšľať žiadnu pútavú otázku. Mám vás strašne rada. Nezabudnite na like, odber a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu. Ty si dobre odklákla to outro.